Tak a tu predávajú esquites. Toto je chile de arbol. Toto máme esquites chile de arbol. Toto je klasické esquites a teraz nám pani alebo slečna robí mix, že nám to mixuje. A už nám dala chile de arbolové, teraz nám dala klasické. Pridala nám tam majonézu, pridá nám tam sír, poleje nám to limetkou a ešte nám pridá chile. Ešte dá troška vody, aby sme to mali väčšie. Vlastne takto tu servírujú, ako môžete vidieť, posypuje sušeným chile alebo práškovým chile, vytlačí limetku, dá nám lyžičky a naše esquites je hotové. Takže muchas gracias, tak a tu máme naše esquites. Tak chile de arbol je ešte opečená kukurica, aby som to dovysvetlila, a vlastne pridané chile de arbol a varené. Takže takto to vyzerá.